Takže príjemný, pekný podvečer. Zdraví vás Kysucká vrchárska heligónka a zdravíme všetkých praznícov, ktorý je šlager a hlavne tu, čo ste prišli tu. A vlastne chceme toto naše piaté srdiečko prezentovať. Sú to všetké pesničky z piatého srdiečka.
A sú to všetky polky, hej, upozorňujem. Takže tanečníci, tanečnice, pripravte sa na... Máme krásnych 5 poliek, takže ideme na to. Druhá krásna pesnička bude, keď ste ma, pánovia, na tú vojnu vzali. Takže ideme na to.